Máš na to! Hallo, jedej, Kuban! Zápas. Víš co? Ještě nemá. Tak dneska je veľmi pre mňa ľahké hodnotiť zápas, lebo odohrali sme krásny zápas proti najlepšiemu mužstvu Jary Orlovej. To vidieť, že je tam Robota Vlková, ktorý doviezol z Vítkovic tam hráčov a myslím si, že to je treťoligový mančaft. Čo sa týka nás, tak ja som na nich hrdý, na tých chlapcov, lebo to, čo fakt dneska predviedli, tak to sa veľmi ľahko hovorí teraz hodnotí, veľmi ľahko, lebo mne sa strašne ľúbili, niekedy aj slzy mi beli do očí, čo predvádzal Školoč, Olín, ktorý sa lúčil, dá sa povedať. Máťo Zubo, Fero Petrik, Láďo Strnát, hráč, ktorý má 16-17 rokov a hrá krásny fotbal. Čiže ja za celú sezónu im veľmi ďakujem, lebo myslím si, že sme boli prvý kandidát na zostup a nakoniec sme tú divíziu zachránili a s tým mladým manšaftom. Čiže ešte raz ja veľmi pekne ďakujem tým chlapcom a verím ďalšiu spoluprácu s nimi, s výborom a podobne, a že už konečne ďalšia sezóna nebude o záchrane, ale bude o fotbale a o kvalite.